Dnes ma potešila žiačka, ktorú učí matematiku. Na vysvedčenie mala na konci minulého školského roku 4. A teraz vďaka Smartboxu urobila 2 perfektné testy po sebe úplne bez chyby. Takže dal som prednosť Smartboxu pred spracovaním šachových videí z Dolného Kubina. Témou dnešnej lekcie bude hodnotenie kvality otázok na Smartboxe. Tento program má v sebe veľký potenciál, ale podľa môjho názoru potrebuje ešte dotiahnuť niektoré veci. Ukážeme si to na príkladoch priamo v tomto programe. Máme tu prvý typ otázky. Za normálnu teplotu ľudského tela považujeme teplotu od 35,9 stupňov Celzia do 37 stupňov vrátane. Ktoré z daných teplot môžeme považovať za normálne? Tu je použitie výberu z viacerých možností absolútne v poriadku. Tieto hodnoty sú dynamické. Ak si niektorý žiak napíše odpoveď na papier, nepomôže mu to. Ak odpovie nesprávne, dostane túto otázku znovu s inými číslami. Takže otázka je úplne v poriadku. Takže ho aj správne zodpovieme. Mali to byť tieto 3 hodnoty. V jednotlivých možnostiach tejto úlohy sú rôzne teploty. Ktorá z daných teplot je najvyššia? Opäť výber z viacerých možností. Úplne korektný výber. Správne použitie otázky, kde sú viaceré možné odpovede. Viaceré alebo jedna možná odpoveď z viacerých možných odpovedí. Takže najväčšia hodnota je 37,7. No a táto otázka je statická, to znamená, obrázok sa nebude meniť, nebude sa meniť ani odpoveď. Môj verdikt, absolútne nevhodná otázka. Čo sa naučí na tejto otázke zlý žiak? Naučí sa, že v úlohe mám nejaký obrázok a správnou odpoveďou je Bčko. Nič viacej, nič menej. Takže môj návrh, ako to urobiť, aby táto otázka bola kvalitná, zmeniť ju na dynamickú. Pripravuje sa nová verzia Smartboxu, ktorá bude využívať JavaScript, HTML, CSS, bude využívať knižnicu React. Navrhujem vytvoriť knižnicu grafických React komponentov. Obsahom tejto knižnice môže byť obložník. Bude sa môcť zmeniť jeho dĺžka, jeho výška, a je o farba. To znamená, že môžeme mať obrázok bez týchto červených obložníkov. Tie sa vygenerujú dynamicky na plátne pomocou JavaScriptu a už spomenutého komponentu, grafického komponentu React. Takže vždy to bude inak, žiak pochopí, ktorá hodnota je najväčšia. Nezapamätá si, že správna odpoveď je B. Takže ešte raz, nevhodná otázka. Nevhodný typ statickej otázky. Vhodný typ statickej otázky je otázka 1 stupeň, koľko je to minút. Že ak sa to naučí, že je to 60. A to je informácia, ktorú by mal ovládať. 1 stupeň je 60 minút. Nechceme, aby sa naučil, správna odpoveď je teplomer číslo B. Teplomer na obrázku ukazuje teplotu. Opäť
nevhodná statická otázka, vždy dostane rovnaký obrázok, vždy dostane rovnaký výsledok, 37,2. Žiak, slabý žiak sa nebude namáhať pochopením, prečo 2/10, keď je to na prvej čiarke. Nebude ho to vysvetlenie zaujímať, zapamätá si, na obrázku je výsledok 37,2. Riešenie, opäť také isté, alebo podobné ako v predchádzajúcom probléme, vytvoriť ten element, grafický element, React komponent, obdĺžnik, kde sa bude môcť definovať dĺžka obdĺžnika, šírka obdĺžnika a dajme tomu súradnice ľavého dolného rohu, farba obdĺžnika. Keď sme to takto urobili, tak čo by bol výsledkom? Aký by bol výsledok? Žiak by pochopil, ako čítať na tejto špecifickej stupnici, na tomto teplomere, kde jeden dielik znamená 2/10. Ale nepochopil by, prečo je jeden dielik 2/10. To by sa jednoducho naučil na spameť. Takže vylepšením a zdokonalením tejto úlohy by bolo to, keby tá reaktnica obsahovala komponent mierka. Opäť grafický komponent, ktorý by sa mohol ľubovoľne naťahovať. Určovalo by sa pri tomto komponente, koľko čiarok bude medzi tými jednotlivými číslami. Možnosti by mohli byť 2, 4, 5, 10. A keby bola takáto dynamická úloha, tak žiak pochopí aj význam mierky, aj sa naučí čítať teplotu na stupnici. Takže verdikt, opakujem ešte raz, nevhodná otázka. Ale je to dobre urobené, skúsime to s nulou. Nula je tam zbytočná, ale správne nám to uznalo, je to správna odpoveď. Teplomer ukazuje teplotu. Akú teplotu bude ukazovať po čase, keď teplota klesne o 9 stupňov Celzia. Tu je obrázok iba ilustračný, takže je to úplne v poriadku. Úloha je dynamická, čísla sa budú meniť, žiakovi nepomôže, že si zapamätá výsledok. Hodnotenie, kvalitná otázka. Takže výsledok bude 54,5. Už vieme, že to berie aj bodku. Ešte pridáme aj 0. Som sa musel pomýliť. Teplota klesne, nie stupne. Aspoň si ukážeme, že to naozaj bola dynamická otázka. Pri dynamických otázkach platí, že červenú chybu napravujeme správnou zelenou odpoveďou. Stačí jedna správna odpoveď. Pri statických treba dve správne odpovede idúce po sebe. Takže teraz si už prečítame presnejšie zadanie a si ešte všimneme tieto hviezdičky. Tie sa vzťahujú k minulé otázke. Tu ju máme napísanú. Už som tento test robil viackrát. Červená samozrejme znamená chybu, zelená znamená správnu odpoveď. Takže teplomer ukazoval teplotu 42,6 stupňa Celzia, akú teplotu ukazoval po čase, keď teplota klesla o 0,7. Takže klesla 41,9. Zbytočný zápis, testujem všetko možné, čo sa dá. Vidíme, že sme späť na tej chybovej otázke. Ten istý teplomer, ale iné čísla. Teplota klesne o 7 stupňov. 31 minus 7 je 24,9 desatín stupňa Celzia. Táto otázka
je v poriadku, dynamická, obrazok je len ilustračný, čísla sa menia. Učenie na spameť nepomáha. 70 plus 24 je 94, celých 9 desatín. A pravdepodobne posledná otázka, ak sa nepomýlim. Obrázok len opäť len ilustračný, úloha dynamická, úloha je v poriadku. Teplota stupne o 8 desatín, takže bude presne 50. A tu môžem to dať takto, alebo môžem dať aj zbytočnú nulu. Skúsime to. Všetko v poriadku. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali alebo zhodnotili kvalitu príkladov na Smartbox. Smartbox môžu vylepšiť dve veci. Zlepšenie algoritmu učenia, výber z viacerých možností a ešte viac zlepšia Smartbox dynamické úlohy. Statické úlohy ozaj iba tam, kde to treba. React komponenty, plátno Canvas zvládne generovanie dynamických obrázkov, nie hotových obrázkov. A ak toto Smartbox dokáže, má pred sebou svetlú budúcnosť.